Nachádzame sa na živočíšnom stredisku v Pôtri, ktoré sa budovalo v 70. až 90. rokoch. Na tomto stredisku som sa zúčastnil tohto budovania aj ja. A strašne ma bolí srdce za tým, že ako sa to teraz rozoberá, ako sa to teraz ničí. Pretože to boli strašné milióny vložené a len takto, na verím Boha, sa to zlikviduje. Pre zopár jednotlivcov, aby sa nabalili. Privázne, vieš, že boli 6 kusov, tie sú už likvidované. Všetky. Kravíny, strecha, nič. Na tomto stredisku pracovalo zhruba 20-30 ľudí podľa sezónnosti prác a roboty, ako bolo. No, zamestnávalo družstvo, išlo k krachu takisto ako ostatné družstva, ale aj tak toto sa nemalo stať. Pretože hotové objekty a takto sa zničili, na verím Boha, zničili, čo sme budovali. Nemôžeme pozerať na to, ako to ničíte. Pôda je naša. Vy ste na našej pôde. Za komunistov by boli vyvešali všetkých za toto, čo sa stalo. Hotovie objekty. Hotovie objekty. Viete, čo môžete mi povedať o tom do kamery, že sa toto robí? Ja som tu strážač. Začali búrať bez stavebného povolenia, pretože aj na búracie práce potrebujú vlastne stavebné búracie povolenie. Tak za toto búracie povolenie potom sa nezastavila stavba, lebo obecný úrad do toho začal hovoriť veľa. Tak postupom času dostali pokutu 20 000. Veď je to smiešné, veľmi smiešné. 20 000 za toto, za takúto škodu, čo narobili. Hej, vy tam! Dajte to sem! Vy prašivci! Tento kravín tiež rozobrali, pretože tiež bol zakrytý hliníkovým plechom. Ten im bol veľmi potrebný. No a tu bola taká prípravňa na krmiv, aj to aj už bez plechu. Aj to všetko zlikvidujú. V budovaní tohto strediska v Pôtri som bol od začiatku do konca. Budovali sme to cieľka okolo 10 rokov a stálo to veľa peňazí, strašne veľa peňazí. A teraz len tak sa to zničí. No aj toto bola prípravňa, krmiv nezostala len holá konštrukcia. Aj túto konštrukciu postupom času zoberú. Táto firma toto budovala a som nastúpil v 72. A prvé roboty, čo sme začali robiť, tak od potoka prvý kravín, ten sme začali stavať a postupne hore. Seník ten bol posledný, čo sa dokončil. Už aj ten začali rozoberať, už aj ten je rozbrakovaný. Vieš, ako mňa srdce za týmto boli hotovie objekty, hotovie objekty. A oni to takto zničia všetko. Tak vy psi mexicky stojte! Nepočujete? My chudobná Mexiča. My nekradnúť. Dajte sem tie vetičky. Kde to beriete? Nemáte na čo vypiť. Na zdravie.
Chrast nie! Len olovo. Držte si ho do riti! Pač, ja som ešte nikoho nezabil. Ani ja, Sanders. Nezostal len tento jeden kravín, pretože ten je zakrytý vlnitým eterníkom a tento vlnitý eterník ten už nemá takú cenu, ako má hliníkový pliech. Čo bolo hliníkové, to všetko pobrali. Cestná kontrola. Pán vodič, čo to veziete? Do riti, kto nám to tam zapojil? Vystúpte! Ruky na kapot. Toto stredisko údajne hovorí sa tu medzi ľuďmi, že kúpil za 1 000 000 korún. Seník, že predá do Maďarska za 5 miliónov a ostatné veci tiež rozpredá. A takto to vyjde na nívod všetko. 100 euro, 200 euro, 250 euro. Hej, toto je čo tuto? Daj sem tú kameru! To je moja kamera!